ešte poriadne nevykladol posledný update a máme tu ďalší. Je to jeden update za druhým. Jednoducho v dnešnom hernom svete je to absolútne štandard, že napriek tomu, že hra vyjde, stále ju aktualizujú, updateujú, prichádza tam stále niečo nové. Z jednej strany je to dobré, z druhej strany to znamená, že tá hra, aj keď je vlastne vonku ako oficiálne hotová, stále hotová nie je. Čo nám prináša update číslo 8 do PUBG? To si povieme za chvíľku, ja by som ho nazval asi kozmetický. Poďme na to. Prečo práve kozmetický je kvôli tomu, že do hry prichádzajú skiny na zbrane. Oni to ohlasovali už dávnejšie, že chcú implementovať túto zložku do tej hry a update číslo 8 bude hlavne o tom. Je tam ešte jedna informácia a to, že Korea a Japonsko dostanú vlastné servery, čiže tento región bude môcť využívať vlastné servery. Čo sa týka loknutia, veľmi veľa hráčov, respektíve ja si myslím, že asi celá komunita si žiada loknutie regiónov, tak o tom zatiaľ v Bluehole mlčia, nie sú žiadne informácie, takže nevyzerá to ani v blízkej budúcnosti, ani v ďalekej budúcnosti, že by sa k tomu schylovalo, ale uvidíme. No, ja dúfam, že hej, ťažko povedať, nemôžeme hádať za vývojárov. Poďme si ale povedať niečo viacej k tým skinom. Skin systém bude veľmi jednoduchý. Bude v podstate normálne v customization, tam si vyberiete sekciu zbrane a každá jednotlivá zbraň podľa toho, koľko budete mať skinov na tú zbraň, tak vám to bude ukazovať, podľa toho si jednoducho budete vyberať úplne jednoduché základné veci. Čo sa týka, ako dostať tie skiny, respektíve kde budú padať, tie skiny sa samozrejme budú môcť kúpiť na rôznych portáloch, pravdepodobne tak ako oblečenie. A čo sa týka crateov, respektíve bední, z ktorých budú padať, tak je to Triumph a je to Rider crate. Triumph je platená krejta, to znamená, že tam budete potrebovať kľúč na to, aby ste ju otvorili. Čo sa týka Rider crate, tak tá je zadarmo, takže tam budete mať pravdepodobne asi väčšiu šancu, ale nie väčšiu šancu percentuálnu dropu, ale s tým, že jednoducho tých bední budete mať pravdepodobne viacej. Ťažko povedať, je to na základe každého hráča, či preferuje platenú alebo krejtu zadarmo. Čo sa týka tých dropov, tak oni to momentálne teraz testovali. Je tam ten drop na tie bedne, povedzme si najprv ten drop na tie bedne, aby sme vedeli, že teda jak tie bedne budú padať. Pokiaľ teda sa zameriame čisto len na bedne, tak tam je to 10% až 20% na šanca na ten drop. Survivor, Wanderer, Desperado a Fever má 10%, čo sa týka Bikera, Militia a Triumph, to je ten, ktorý bude, z ktorého budú padať tie skiny, tak tie majú 20% šancu na ten drop, takže je dosť vysoký. Ono je to asi robené kvôli tomu, aby tí ľudia to otvárali, aby tie skiny dostávali a aby sa jednoducho dostali do hry. Takže to je k dropom tým bedňam. Čo sa týka dropov na jednotlivé zbranie, to si môžete pozrieť priamo na Steame. Ja ten link uvidím aj dole pod videom, nebudem to tu menovať všetko, lebo je tam toho viacej. Základne ale najvyšší ten drop bude niekde pri 15%, najnižší drop bude okolo 0,16% na možnosť dropu daného skinu, čož je, ja si myslím, že ani extrém ultra rare by asi nevystihovalo to, aká je to šanca. Naozaj veľmi, veľmi malá a tie posledné skiny sa budú volať Glory alebo Gold Plate, takže podľa tohto budete vedieť, že pokiaľ niekto bude mať takýto, tak buď má veľa nahraného, veľa šťastia alebo veľa peňazí. Ťažko povedať, uvidíme. Samozrejme, čo sa týka ostatných skinov, napríklad na crossbow alebo na pištolky, tie skiny sa týkajú všetkých zbraní, takže každú jednotlivú zbraň budete môcť naskinovať. Je to takisto, ako to je v Heezy. Vy, čo ste hrávali H1Z1, tak určite viete, ako ten systém funguje. A ten systém bude v tejto hre, podľa mňa, ak nie identicky, tak veľmi, veľmi podobný. Čo sa týka samotných skinov, už nejaké tie prvé zábery unikli, niektoré skiny sú naozaj pekné, ja si myslím, že tých skinov naozaj bude pribúdať a čo sa týka spestrenia samotnej hry alebo nejakého užitku, hovorím, je to čisto len o kozmetike, je to čisto o tom, že či niektorí hráči preferujú naskinované zbrane, možno tam neskôr pridajú naskinované auta alebo nie. Mne osobne, trošku pravdepodobne, pokiaľ niekto bude bežať nejakej zničenej ruskej dedinke, hej, a tam pobeží so zlatým kalachom, tak to bude trošku ako pes na oko, ale tak je to osobná preferencia každého hráča. Ja som nikdy nebol nejaký extra fanúšik skinov, ale pokiaľ to tú hru spestri, prečo nie? Ale radšej, priznám sa, že radšej by som uvítal či už optimalizáciu, alebo ten lock region, ale bohužiaľ update číslo 8 to určite nepriniesie, pretože tam je hlavná zásada
alebo hlavná novinka sú tie skiny. To je momentálne teda všetko, díky za sledovanie videa, ak by ste mali samozrejme niečo k tomu, či už nejaké pripomienky alebo nejaké novinky, čokoľvek, kľudne napíšte komentár, budem rád a dúfam, že sa čoskoro vidíme buď pri ďalšom videu alebo na Twitchi. Máte zatiaľ. To je vše, přátelé. To je, to mám přece říct ja. Tak to řekni. To je konec.